atmosféra vrela. Dobro, že idem po tovar. Predávame gitaru za 10 eur, kto chce kúpiť? Áno? Karin, ja dík. Bok sa vláči gitara, čo uraz? Ej, čo keď, ak sa mi cigani? Pari, ja vás kare, volám policiu. Halo, policia? Dve ciganky mi ukradli gitaru. Ej, što je to moja gitara? Jaj. Jaj. Dobre sa do rytu. Ukradol. To on ukradol. Ja som zbadala tady, jak som prišla tu a ona kupovala, povedala, že za 10 eur chce kupovať gitaru. Ona sebe kúpila a on prišiel a ukradol. Ty, poď sem. Áno, čo si prosíte? Prečo kradneš? Prečo kradneš? Ja som ťa videl! Nie, pán policaj, tak to bolo, jak my sme tu boli, tu kolegyňa predávala vaša gitaru, on išiel a učiak a povedal, že či môžeme skúpiť. Čo klame, že aj ty si tu bola? Ja som tu bola, ale ja som neukradla to, on ma nakázal, aby som učekala. Tak by si nechcela, tak by si neukradla. Ale to je dobrá gitara, potom s každým my si zoberieme. A preto ste ukradli? Čo klame, že išli sme kúpiť cigarety a my sme sa rozprávali. A tu bola gitara, ty si povedal zober a ja som nezobrala. A ty si zobrala, dala si mi do ruky, čo klame? Ty ciganko, ty mi tu neklam, prečo si ukradla gitaru? A idete so mnou. Ja, teraz nás bijú kvôli teba, policia, to ja na teba všetko poviem, že to ty si bol, ty si ukradol gitaru. Kurde, ty si... Tak vám treba! Vy svine cigansky! Kurde, kde utekať? Ja som nič neukradla. Ja som ťa videla. Ja som nič neukradla. Ja som ťa videla.